Kung Fu Panda. Počúvaj príbehy o Kung Fu Pande. Strach len nemal si, noci sa prejaviť bál, vyšiel však na vrchol a svojho kríkom veľkým sa stal. Kung Fu Panda. Majster Šíp uložil doň svoju nádej, vedel, že v ňom žiadka nového nájde. Kung Fu Panda. Je tu bojovný proti ním sa postaví rád, on slabý ochraňuje svojich zásad, nechce bachtáť. Kung Fu Panda. Som svojimi priateľmi. Super. Tajné múzeum Kung Fu. Nemôžeš tam dostať na veď. Chodte preč, prečo ma vždy okradnú? Čaute, chlapci. Teraz pán dominancia. Tento raz som chcel hovoriť ja. Pripravil som si svoj výrok. Chudite vypečkovaný. Vypečkovaný? Vážne? Čo to znamená? No nie. Výborne. Je to otravné. Dopravy prípravy. Prestanete už koľkonákať. Snažím sa sústrediť na svoju prácu. Mal by si sa sústrediť na to, aby si stále nezvyšoval hlas. Keby si sa obaja zhlboka nadýchli. Nepleť sa to. Môžeme sa vrátiť k nášmu problému. Moja pán dominancia skoro prekonala pásádu a keby si trávil menej času vymýšľaním tých prác, bolo by si častejšie umývať riad. Čo 60% pridal varenia? Áno, a 90% z toho je poradiť a potom sa nikto ma nepočúva, keď prídeš na to. Neviete, aké to je. Kto to volil tým pán? Už sa teším. A všetci pôjdeme do tajného múzea Kung Fu. Neviem, čo to je, ale páči sa mi to. Kedysi dávno bola naša krajina v nebezpečenstve. Veľkí čínsky majstri Kung Fu boli na úteku. Temné sily im boli v petách. Aby udržali najmocnejšie zbrane a artefakty Kung Fu v bezpečí, vybudovali majstri tajnú stavbu, kam ich schovali. Sotva svoju prácu dokončili, temné sily ich odlúčili. Artefakty boli v bezpečí, ale bohužiaľ, veľkí majstri prišli o život. Celé stáročia existoval od múzea len jeden kľúč a jedna mapa, ktorá odhalovala jeho tajnú polohu, a ja som ich kúpil od farmára Choa. Vždy som chcel vidieť tajné múzeum. Už môžeme. A ja som ho vždy túžil vidieť, ale až doteraz som to nevedel. Celý svoj život som čakal, kedy mi povieš o tajnom múzeu Kung Fu, aby som mohol začať chcieť odjak živa ho vidieť. Netešíte sa? Nie. No, ja tiež. Nikto by nemal vidieť majstrov Kung Fu putovať do múzea. Prezradili by sme jeho polohu. Počkajte, môžeme vziať pojazdný bufet od môjho otca a ísť inkognito. Pojazdný bufet? To je ten najhlúpejší nápad, aký... Výborne. Aspoň si môžem nasadiť farostnú bradu, ktorú som vyhral pri Mačongu. Možno sa to vôbec nepodobá na moje zvyčajné správanie. Ale teším sa. Výlet. Bavíme sa. Sľubíš mi, že mi dáš na pojazdný bufet pozor? Áno! Je taký pevný. Na to môžete vziať jed, majster Šifu.
svoje maskovanie a môžeme vyradiť. Ja sedím vzadu. Vzadu sedím ja. To miesto je moje. Sedím tu ja, tak je automaticky moje. Nie je automaticky tvoje. Ale je. Nie je. Ale je. Nie. Ale je. Nie je. Nemusíte ma ísť dozadu. Dobre. Počkať, ako zídeme po tým? Vrátili ste sa. Nemôžete takto jazdiť po schodách. Nerobte si starosti, pán Pink. Mám všetko pod kontrolou. Som naozaj výborný jazdec. Pátram, hľadám niečo, čo je zelené. Keď sme v lese, všetko je tu zelené. Zaraz. No predsa vy. Dobre. Pátram, hľadám niečo, čo je Čo? zelené. Takže, rýchlo hraj, vyberaj. Už zase, Ale no tak, objednal som si nový zvytok, ako sa robia kouzla. Hovorím, že nie. Dobre, tak teda únik spolu. 1, 2, 3, sleduj! Počkaj chvíľu. Sleduj! Sleduj! Skvelý trik. Sleduj! No, dobre, môžete mi niekto vybrať kľúč zo zadného vrecka? Nie! Mapa k tajnému múzeu Kung Fu. Zavolaj všetkých. Keď získame mapu, fantómový kryštál bude iba náš. Nikto nebude pred nami v bezpečí. Nikto. Takže mi nevyťahneš ten kľúčik, ty kryca. Mám to Hľadám niečo, čo Mohol by si mi zo zadného vrecka vybrať ten kľúčik? Buď taký milý. Už stačilo povedať nie. Pozor! Daj pozor. Bojujete proti ním, či proti sebe? Čo to malo byť? Netuším. Prečo odišli? Veď sme sa ich ani nedotkli. Bezpochybne sa ma zľakli. Áno, zľakli sa spútaného tučka. Pre vaše dedinské haščerenie sme ľahký terč. Pohnite kostrov. Sir, konečne ideme domov. Nejdeme domov. Pokračujeme na ceste do múzea. Spomente si, ako sa majú správať majstri kung fu. Čože? Ale je tu klan Lin Kuei. Zase ich porazíme, alebo možno znovu utečú. Sme príliš blízko, aby sme sa vrátili domov. Bol to Šifu, čo chcel nakladať.